Čau! Ahojte, vítajte pri našom ďalšom vlogu a dnes vás zoberieme na taliansko-švajčiarsku hranicu. Ondro mal narodeniny 1. apríla, tak... 31! Tak som sa rozhodla, že pôjdeme takto na výlet. A vlastne teraz ideme do hotela Yachting Residence, ktorý sa nachádza v meste Ponte Tresa. Je to vlastne hneď za švajčiarskou hranicou v Taliansku. A plán je taký, že si to tam pochodíme, prejdeme sa pri jazere, dáme si možno nejakú, teda si určite nejakú pizzu. Teším sa na taliansku pizzu. Aperol a zajtra si pôjdeme pozrieť Lugano a pochodiť to tam, takže vás berieme so sebou. Inak mám prvý týždeň tuto u nás vo Švajčiarsku krásne počasie. Celý týždeň je okolo 20 stupňov, dneska nám to vygradovalo až na 22, takže sme úplne nadšení. My už sme úplne vyletnení. Košelát. Košelka, kraťásky. Wow. Tak to vlastne posteľ. Aha, to je kuchyňa. Tu máme kuchyňu. Kúpeľňa je pre mňa extrémne dôležitá. Väčšinou. No, taká. Taká malá, ale pekná. No, taká. Prežijem to tu. No, však ale držať to musíš. No poďme, aký máme výhľad. Haló, nevidím. Aha, pekne. Tam je jazero. A toto je náš výhľad. Wow, krásny. Aj na jazero. Wow. My sme sa už ubytovali a ideme sa tu trošku prejsť. A má to tu úplne taký taliansky vibe, vidíte? Keď sme v Taliansku. Je to tu fakt krásne. My už sa tu poflakujeme po meste, išli sme si dať Aperol, prvý tohtoročný a vlastne do takého baru a priniesli nám k tomu aj tapas, rôzne nejaké čipsy tam boli a veľa tam toho bolo a platili sme 12 €, že vlastne, že 6 € stál ten Aperol, takže vlastne za to jedno sme ani neplatili. No, to bolo v cene. No. Takže to je super, ale že fakt... to nebolo jedlo, bolo to taký starý tapas. Hej, tapas, ale že bolo tam toho dosť, podľa mňa. No a Ondro sa potom išiel ostrihať. Klasika. Hej, no. Šetrím peniaze, lebo tady je to lacnejšie jak vo Švajči. Hej. A teraz ideme na večeru, lebo sme hladní, extrémne hladní. No my už ideme po večeri smerom k nášmu hotelu, ale sú tu úplne nádherné výhľady. Sú tu hory, jazero, je to naozaj krásne, po západe slnka, veľmi pekné. Po ceste na hotel sme sa zastavili ešte na jeden Aperol, ktorý si takto vychutnávame pri jazere. Je to tu veľmi pekné. Kostolík, jazero.
Dobré ráno, my sme sa práve zobudili a ideme si vychutnať raňajky na našej teraske v našom apartmáne a potom jedeme do Lugana. Lugano je švajčiarske mesto, ktoré sa nachádza v kantone Ticino, takže má veľmi taliansky charakter a ešte sme tam neboli, tak sa veľmi tešíme. My sme si povedali, že si len vybehneme kúpiť niečo na jesť zajtra do roboty a už máme plný košík, plnú tašku. My sme si chceli ísť len niečo pod zub kúpiť a máme plný kufor jedla. Takže my už sme v Lugáne. Asi vidíte na mojich vlasoch, že tu mám trošku fučí. Aj na mojich. Ale je to vlastne mesto pri jazere, ktoré vidíte za mnou. A my ideme pozrieť trošku centrum, dať si nejakú kávu a jedlo. Možno jedlo, trošku to tu pobehať. Dneska tu je aj nejaký beh alebo maratón, takže je to tu celkom živé. No my sa tu len tak potulujeme a veľmi pekné miesta sme tu už objavili. To ideme stále len popri jazere. Takže sme zvedaví, čo nás tu ešte čaká. Ty tam nejsi ani vidieť. A to tam nejsi vidieť. Fakt, no teraz. Co? Sa prešli popri jazere, navštívili sme park, teraz si ideme doplniť pitný režim a potom zase pokračujeme v poznávaní. My sme sa prechádzali týmto parkom a ľudia si tu robili piknik, tak sme si povedali, že aj my si musíme spraviť piknik. Tak sme išli do Burger Kingu si kúpiť niečo a vychutnávame si to v tomto parku s takýmto výhľadom. Takže čau! Ciao. Buongiorno. Buonasera. Každopádne nás už čaká len 3-hodinová cesta domov a dnešné Lugano sme si veľmi užili. Radíme to medzi naše top 3 miesta, ktoré sme tu vo Švajčiarsku navštívili. A celkovo sa nám aj ten včerajšok páčil. Včera sme vlastne boli v Taliansku, kde sme mali hotel v meste Lavena Ponte Tresa. Dúfam, že to vyslovujem dobre. A dnes sme navštívili už Lugano vo Švajčiarsku a mali sme krásne počasie, všetko vyšlo, všetko bolo super. A ak sa vám toto video páčilo, tak budeme veľmi radi, ak nám dáte odber a čau! Čus! Ako sa povie, že dovidenia. Arrivederci. Áno. Arrivederci.